Dnes vám poviem jeden príbeh, ale predtým, než vám poviem ten príbeh, a mám na vás tri otázky. Prvá otázka je, viete, prečo držím v rukách tieto knihy? No, asi neviete, ani to tak skoro neuhadnete. Ale to nevadí, ja vám poviem, opýtam sa druhú otázku. Viete, čo majú spoločné tieto knihy? Možno niektorí poviete, že stránky papiera, rôzne vety, písmená, obal alebo takéto veci, ale to nie je to, čo chcem počuť. Ale mám tu ešte jednu otázku, tretiu, a toto možno už vám skôr nejak tak priblíži, čo chcem počuť. Viete, komu patrí tento obrázok, alebo čo znázorňuje táto značka? Možno niektorí viete, alebo nie, ale práve o tejto značke vám porozprávam príbeh o chvíľočku. Takže dnes vám porozprávam príbeh o jednom chlapcovi, ale aj o tom obrázku. Príbeh o tom chlapcovi začína skoro pred 120 rokmi, lebo práve vtedy sa narodil sa v roku 1902 v meste Bristol a potom ten chlapec rástol, volal sa Alan Lane a ako 17-ročný nastúpil do práce, do roboty, musel ísť delať, makať a nastúpil ku svojmu strýkovi, ktorý vlastnil vydavateľstvo v Británii. Vydavateľstvo sa volalo Bodley Head. Lenže, viete, po niekoľkých rokoch strýko už bol starý, tak zomrel a v roku 1925, keď aj zomrel, musel tento chalan, tento Alan, ktorý aj ako 17-ročný ešte predtým aj študoval, aj naháňal dievčatá a tak ďalej, zrazu musel ísť do práce, kde sa stal výkonným riaditeľom a to už nebola taká sranda. Takže on túto prácu zobral veľmi akože vážne, stal sa šikovným riaditeľom a počas nejakých 10 rokov toho riaditeľovania, keď sa rozkúkal, tak Alan začal uvažovať aj o niečom inom. Začal uvažovať o svojom biznise, začal rozmýšľať o experimentoch a v roku 1934 zaexperimentoval. Niekedy sa nevedel možno dohodnúť so spolumajiteľmi a tak rozmýšľal aj o nejakej inej alternatíve. A spúšťačom pre jeho experiment bolo stretnutie s Agatou Christie, ktorú možno poznáte z príbehov o Poirotovi, kde zistil to, že vlastne ani nemá čo čítať v tých knihách, ktoré to strýkové vydavateľstvo vydávalo. Nebolo to také možno dostupné. A vymyslel takúto vec. V lete v roku 1934 ako prvý v Spojenom kráľovstve vydal knihu, a to bola revolučná vec, vydal knihu vo forme paperback. To znamená, že tá kniha mala mäkkú väzbu, nebola v tvrdej väzbe. A o rok na to, v roku 1935, založil so svojimi bratmi v Londýne vlastné vydavateľstvo, ktoré nazval Penguin Books. A to je vlastne to, čo majú tieto knihy spoločné. Majú tam také maličké logo, na ktorých je ten pingvín, na ktorých je ten tučniak. A to bolo to prevratné vo vydavateľskom alebo knižnom priemysle. Čím urobil tú zmenu? On ponúkol masám ľudí veľmi kvalitné čítanie, najmä od svetových spisovateľov, ako bola Agatha Christie alebo Hemingway a ďalší, za veľmi dobrú cenu, lebo dovtedy si tie knihy s tvrdou väzbou mohli dovoliť skôr boháči, ktorí mali na to peniaze. Čiže tá knižka taká v mekej väzbe stala iba nejakých 6 pencí, pomaličky ako krabička cigariet v tom čase. Ďalšiu vec, čo vyriešil, čo bol tiež taký prvý v tom Spojenom kráľovstve, že riešil tú distribúciu a tá distribúcia bola v tom, že zaviedol automaty na predaj kníh, ktoré sa volali Ping Incubator. Použil veľmi elegantný dizajn tých kníh, boli veľmi príjemné a zároveň mal veľmi významný vplyv, práve lebo ľudia začali čítať knihy, tak mal veľmi významný vplyv na verejnú diskusiu o kultúre, o umení a vede. A prečo som vám dnes tento príbeh porozprával? Pretože aj tento príbeh aj mňa v niečom inšpiroval a príbeh vydavateľstva Penguin Books a jeho majiteľa Alana Lanea je inšpiratívny najmä jeho jednoduchou inováciou. A to, že priniesol na trh v Spojenom kráľovstve mäkkú väzbu kníh, ktorá bola
oveľa lacnejšia než knihy, ktoré boli v tvrdej väzbe. Čo bolo ďalej zaujímavé, bolo to, že oslovil veľkú masu ľudí, ktorí doteraz nemohli čítať tie knihy, lebo boli drahé, čiže vytvoril nový segment zákazníkov a to môže byť pre nás inšpiráciou. Zároveň priniesol v knihe kvalitný obsah od svetových vydavateľov, od svetových spisovateľov. Priniesol veľmi elegantný a príjemný dizajn. Zmenil vnímanie ľudí, vnímanie verejnosti na knihy. Ľudia začali obľubovať čítanie kníh. Priniesol novú formu distribúcie v Spojenom kráľovstve a to vo forme špeciálnych automatov, Pingvinkubátor. A čo bolo tiež ešte zaujímavé, bolo to, že Alan Lane neodišiel z toho priemyslu, v ktorom dlhé roky robil. Kde aj riaditeľoval, kde aj sa učil od začiatku, od mladých rokov, ale ostal v tom istom priemysle a v tom istom priemysle zmenil drobnú vec, ktorou zmenil aj ďalšie svoje okolie. Ešte jednu vec som však nespomenul v tom príbehu. A to je to, že v roku 1959 mal Alan Lane so svojím vydavateľstvom problém, a to tým, že vydal knihu, ktorá bola neveľmi prístupná, bola ako keby zakázaná, bol obviňovaný z niektorých vecí, ale aj napriek tomu ľudia túto knihu kupovali a on vďaka skvelému marketingu ďalej podporil a rozvinul toto vydavateľstvo Penguin Books a aj dnes tieto knihy sú veľmi obľúbené a môžeme si ich kupovať v kníhkupectvách. Tak toto bol prvý príbeh a prvý taký inšpiratívny biznis model, ktorý sme si dnes vypočuli. A moja taká záverečná otázka je, našli ste aj vy v tomto príbehu nejaké príležitosti pre inovácie? Niečo, čo vás uchvátilo, inšpirovalo? Na budúce si porozprávame druhý príbeh, tak buďte pri tom.